Dnes máme špeciálne vydanie a... Vyzeráte... Ja musím pochváliť dekoratérov. Netrafili ste sviatok, ale je to výborné. To je halloweenský, ale nevadí na filmy. Dobrý večer. To sú rekvizity. Jedlé, ale sú. No áno, Maroš. Maroš, toto je úvod legendárneho východňarského receptu na veľkonočnú pralinku. Odhryzneme vrch a dolejeme rumom. To bola jaká pralina, poriadna pralina, štupa, teda plná. Dobre to je. Nejedzte mi ho. Vlado. Čo chceš? Ty si tak dlho hovoril Marianovi Maroš, až prišiel Maroš. Aha. Pozdravujeme Mariana. Inak, Marianko, veľmi by ti pristal takýto kroj. Aj sme sa tešili, že ťa uvidíme, ale dnes Marian, Maroš, všetko je. Marian hrá koncert. Dokonca aj v telke to bude, lebo mi hovoril, to že teraz. To bude fantastické. Teraz to je. To už je 1. apríl. Áno. A my, počkaj, my máme 1. aprílové alebo veľkonočné vydanie? Veľkonočné. To je vlastne jedno a to isté. Hugi, všetko najlepšie k meninám. Hugo, všetko naj.